Ahojte, dnes by som vám rád ukázal jednu dýchovú techniku, ktorou si môžete pomôcť napríklad pri pocitoch strachu alebo také nervozity, rozrušenia. Technika sa volá podľa tradičnej jogy vrti pranayama. Po našom to poznáme ako krabicové dýchanie alebo obdĺžnikové dýchanie. Ako už z názvu vyplýva, keďže každý náš dýchový cyklus pozostáva z nádychu, krátkej zádrže, výdychu, krátkej zádrže, čiže dostávame taký nejaký štvoruholník alebo krabicu. Tak pri tejto technike práve pracujeme s rôznym pomerom týchto strán nádych, výdych a zádrže. Vychádza to najmä z toho, že keď sa pozrieme na náš prirodzený dých a čo robí s našim nervovým systémom, tak každý nádych na chvíľku viac aktivuje náš sympatikus, čiže autonómny nervový systém zodpovedajúci za taký režim napätia, útoku, úteku alebo niekedy zamrznutia. A na druhej strane každý výdych zase aktivuje viac náš parasympatikus, čiže vetvu autonómneho nervového systému, ktorá má na starosti taký relax, trávenie, rozmnožovanie, taký pokoj, upokojenie sa. No a práve podľa toho, ako meníme dĺžku a vzájomný pomer nádychu a výdychu, tak vieme pôsobiť na našu nervovú sústavu buď viac do takého nabudenia, alebo viac do takého upokojenia. Čiže preto štvoruholníkové dýchanie, že vlastne meníme dĺžku nádychu, prípadné zádrže, výdychu a tiež prípadné zádrže. Asi taká najznámejšia technika je, keď všetky 4 strany majú rovnakú dĺžku, čiže sú v rovnakom pomere. To sa nazýva, že štvorcové dýchanie, logicky, keďže vytvára ten dýchový vzorec štvorec. A toto štvorcové dýchanie, alebo sama vrti pranayama, v podstate v nás spôsobí takú rovnováhu medzi našimi jednotlivými vetvami, sympatikus, parasympatikus, a sme takí viac bdelí, ale zároveň sme pokojní. Čiže veľmi dobrá technika niekedy na ráno počas dňa pri práci, keď sa chceme lepšie koncentrovať alebo trošku si tak odfúknuť stresu. No a potom môžeme ísť viac do dlhších výdychov, to už je taký viac, by som povedal, že obdĺžnik, kedy častokrát sa robí, že nádych je, dajme tomu, 2-3 sekundy a výdych je až dvojnásobok, čiže 4 až 6 sekúnd. A tu, keďže výdych je dlhší, tak stimulujeme viac parasympatikus, čiže režim zodpovedný za relax. Tento pomer strán 1:2, nádych voči výdychu, sa zase odporúča napríklad večer pred spaním. Takže takto sa rôzne dá hrať s pomerom týchto strán a podľa toho vieme si nastavovať, že ako pomocou dychu si chceme jemne tak ladiť náš autonómny nervový systém, ktorý inak je autonómny, čiže funguje ako mimo nášho vedomia a priamo naň nevieme vplývať, ale dá sa povedať, že práve takto skrze dých, tak nepriamo vlastne vieme ovplyvňovať náš nervový systém a o tom je vlastne aj celá práca s dýchom. Takže môžete to robiť takto v sede, alebo prípadne aj počas chôdze. Ja mám veľmi rád pomer strán 4-2-4-2, čiže 4 doby nádych, 2 zádrž, 4 doby výdych, 2 zádrž. Keďže v pohybe človek potrebuje trošku viac kyslíka, tak je dobré tie strany trošku tak tam ubrať. Robiť dlhé zádrže inak sa neodporúča počas tehotenstva, prípadne ľuďom s vysokým, dlhodobo neliečeným vysokým krvným tlakom, kosáčikovou anémiou, alebo s nejakými problémami srdcovými, čiže v tomto prípade pozor so zádržami a možno sa hrajte viac s dĺžkou nádychu a výdychu. Pre ostatných, ktorí môžu, inak zádrž podľa jogy Kumbhaka energeticky posilňuje buď nádych, keď je to zádrž po nádychu, alebo posilňuje výdych, keď je to zádrž po výdychu. Čiže taký je efekt zase zádrží. Celkovo zádrže pomáhajú trošku lepšie
prekrviť náš mozog, zvyšujú CO2, oxid uhličitý v našom tele, zároveň napomáhajú tvorbe nového hematokritu, čiže krvného farbiva, ktoré je schopné potom naviazať viac kyslíka. Zvyšuje sa tam naša kyslíková kapacita krátkodobo počas niekoľkých zádrží dychu. Čiže toto všetky tieto vedomosti sa akoby takto spájajú v tejto technike vrty, pranayama alebo krabicové dýchanie. Takže to je z mojej strany všetko. Verím, že vám to možno padlo na osoch. Ak vás tieto videjka zaujímajú, môžete dať odoberať môj kanál. Budem vám veľmi vďačný. Ďakujem.